Koľko ja už ani nemám pojem o čase, koľko hodín. To musí na modro svetiť, no či je. Ne, na modro sa práve že svetiť nemá. Jaj. Takže aké bolo výsečenie. Po piči. Nové štvorky. Nie, ja nevydychujem. Skôr zdravím ťa, môj meno je Slivinko a idem sa pri tomu naloženom 4.20 gameplay z hry COD a je som MC LOA. What's up? MC Lalok a MC Slimovák. Na tvojom majku a na tvojej PS3 si tu ideme zahrať zombies a bude to strašne naložené a daj X-ko, teraz sa kúne joineš. Aha. Dvaja Slivinkovia. 2, 4, 20 Pava. Môžeme, ale my dvaja hrať, ne? No hej, ale keď budeme s ďalšími, vidíš s nejakými čávami, no to hneď dalo. Ste nejaký kokotkovia. Ale kúkaj, aký som namakaný, to ja už mám tú lepku, ja už som celkom drsný. Zahral som naposledy len takúto pičovinu, neviem kedy. Si to prvýkrát hrám. Tak to bude dosť sranda. Bude. Green run, no, akurát. To je takzvaný beh po bongu. O tom ver. Koľko to? Čo je peklo? Ja, my sme My sme v pekle. To je izba vedľa Lucifera. A bacha, nesmieš chodiť do tých hlavových vecí, lebo to sa zabije. Ale nesmieš chodiť na tie ľadové hady, čo sú to na zemi. To tu v pekle takto máme, že? Ale vyzerá to celkom dobre. Tam to tu ľúbi, už sa to asi presťahujú. Tá, tu v pekle máme, toto je moment. Zajebal ťa zombík. Jej, to už to sú zombíci. Áno, oni sa už do piče. Na internet. Počkaj, Snapchaty. lokál. A jsem český jako lokál. Tu bacha, už ti tam idú. Ja viem. Počkaj, kabum, zabijem všetkých. Piče. Však ťa odjebal jak nič. A to je ešte easyčko. Ty vlastne nevieš ani, čo sa tu deje, že? Tak. Lebo... No viem, že tu zajebám tých zombíkov. No a proste zabarikaduješ dvere a také veci. Ja, áno, to viem. A musíš si dávať bacha, aby si nestal proste v tých ohnivých hadoch. A aby ťa nenapadli zo zadu, lebo to je dosť na piču vtedy. A hlavne keď mieríš na hlavy, no tak je to easy shit. Kurva, ale kde sú? Experience, ne, alebo nejak tak. Ne, nemáš, iba money. Robíš prácu za čistý cash. A nemáme v piči akože teraz? Áno. Ja skoro poslal toho do piče. Instakill! No, Jezus, ale Nevím, kára, ja som vegetarián! Ja, naši. To som myslel. Nejsom jebnutý. Ani ja. Ja mám tak pre istotu. Prejsť, jasne. Tak mám to kúpiť? Kúpim to. Áno, kúp to a kúp si ešte tú červenú pičovinu. Poď, ja ich zdržím. Do piče, neviem či ich zdržím. Bacha, z boku ide. Kurva. Pozor, nám dáte vizín. Keď nemáte na pojeste v piči. No, chod tuto. No, idem. Ani som si nevydýchol skoro. Ja nevydychujem. Piče, zase som zomrel. Vidím. Kokot, on na mňa odrazil granát vlastný. Čo? Áno, pomoc! Kokot. Pomoc, ne! Ja zomrem. Však som tam strelal. Do piči. Ja neplatím elektrínu. Lebo ja varím crack a chcem ho predávať, ale nikdy ho nepredám, vždycky ho celý vyduchcím. Potom nemám elektrínu. To je smutno. Dosť. Nevadí, nejak s tým žijem. Neviem, čo je dobré. Že nevieš, musíš vedieť. Teda no viem, no ale... Change map a... Ja myslím mapu, ty kokot. No však ja viem. Nevydýchujem. Ja Ja to nechám sebe. No daj si čo chceš. Zabudaj. Do piči. Nevadí, aj to vytrtkám aj tak. To si tam hovorí divne. Ja to ti tam ani neukazuje, ono že... Kokot. Pohoda. Yes! Ja som si tam zajebal mínu. Ja som sa pozeral na tvoju obradovku, tak ne... Skús hrať za svoju postavu. Počkaj, kde si? Ne! No! Ja som skočil do jamy. Ty si kokot. Ale však ja som myslel, že to hneď vybuchne. Môžeš tam hrať tá drobnúca hudba. Neviem, daj tam Skrillexa. Tak to vôbec, že dostane taký copyright strike, že sa nevyserem 3 dní. Ja som ťa trafil! Piče! Kokot, to čo si mal? Raketomet. Ale ja mám túto SMGčka, to je tiež celkom pohode. Flex.
Aha. To je čavo! Ne! Koľko ty si za mnou? To je čavo! To je čavo! Koľko mlieko som dostal. Flash! Flash! Jaká hlava! Headshot, ja ti odpalím čapicu. Tí chalani sú jak v kotku, veľmi na piču. Kokot. Ja som iný gunner, chlapče. Feťak vyjebaný. Čo? To čo som našiel? Čo si našiel? Toto. Ja mám gleba. A díky za raketomet. Ja si to ešte neviem moc nejako orientovať. Počkaj, ja mám combat knife. Čo si? Yes! Chcel by som reflexy. No nemám reflexy. No, chýba. Ne! Easy. Oni sú nastakovaní na mňa. Fúha, mocný double kill som zadelil teraz. Chcelo by to viac tých botov, lebo toto je také moc. To je na piču mapa, ne boti. Tak keď naložíš si z tejto mapy kotol, tak není tak štiplavý. Není to taký skum úplne. Chápeš ako je? Takže to je taká čilovica, taká na piču. Aha, taká indikatratná. No. Do piči. To nebol tvoj flash. Bol tvoj? Deravá kapsa. Prijate sa do klubu deravých kapies, pokiaľ máte menej ako 3,50 na účte. 1,50? No. Dozačte. Akože nábilu. Čo, Stokar by to dosť dobre využil. Zložil by sa za euro, by sa zložil s niekým na šluk, na ponok a za 50 centov by si kúpil nejakú lacnú veľkú vodu v terne. Môj nik je ten Nintendo. Au. Čakaj sú, no. Vyzerá jak Rambovia. Čakaj sú na krabicách tí idioti. Tak to už je iné trošku. Lebo to robia s potkanou. Nesieš vojak, voj. Sundej ty ma skáče. Mám kamuflážku, už letím jak triskáče. Hlavče, ja som taký quickscoper. Quicksilver. Ja som z toho snajpol strašne slabý. Čo ti dáva no-scope, videl si to? Hej. Áno, ja som nejaký pro player. Ja som pro player, pozeraj. Kápo, pozeraj sa, jak som ho zabil. Kúkaj na jeho, hen toho. We came through, we cashed out 42 kills. Now we have to smoke. Now we have to smoke. Dobre, ďakujem ti strašne, že si pozrel toto video. Veľmi sa sme si to užili. Poviem to ešte raz. Dobre, díky moc, že si pozrel toto video. Veľmi sme si užili natáčanie tohto videa, takisto aj zákulisie. A pokiaľ sa ti toto video páčilo a chceš viacej takýchto videí, tak určite daj like a daj odber na kanál a pošli eurko. Nedaj odber, ja od dneska založím nový channel. Takže sme strašne radi, že ste tu boli s nami a vidíme sa na budúce pri nejakom ďalšom videu. Zatiaľ sa majte. What's up?